Ksichte. Nahitovaný. Terus. Ty si píča. Fakt, že jo. Ja som sa chcel ty opýtať, kde Marek sa flákaš, ty vlastne ako kto ma zabije, ty hajzel. No ideme snajpiť za medika. Rozmyslel som si to. Rado? Áno. Tak toto by som chcel vidieť killcamu, ale... Hej, nepíšťakujte sa. Ty je píča blbá. Tam nevím, že tam nikdo není, ty vole, to je zbyšný. Ne! Kolik ti zbylo? Hodně. Vážně vydošli na B. Do koľko sa vlastne hrá? Do 6. No tak chlapci, sme si pohľa, ideme na nich, ne? Harpuna, pomáha. Kuník šopá. Rado, prečo som kempila reálne, prečo som tam nebol? Pretože som to cítil. Radim má nahitovanou. Má na trulku, trochu. Ja som si pichol obidva one, ja som kokot. Au. Dobre, Marek. Ne! Ty zmrde! Dobre, Marek. Zas pravda, že vy ste som tam bajde ako nastakovali trošku decentne. Kokoti sme. Do piče, jak sme sa mu pekne zlajnovali, vidíte to, že? Tak to Ako môžeš kempy. uznávať z tej onej brokovce reálne? Má málo. Radim má málo. Môžete vysvetliť, ako proste môže prežívať len 4 z tej brokovnice reálne? Rada som reálne na dvojnásobnú vzdialenosť zabil na 2 rany. Ty kokos, ale očúvaš, mal som minimum. Ja viem, ale počuj, na takúto vzdialenosť som rada zabil ty na 2. Možno tak na 1,5 vole skoro. Au. A teraz chytí. Ja to nečekal, no. Ja som slepý, ja mu reálne vidím hlavu, tak proste mi rekol, že tam je. Kurva! A nič! Není, že muzikant. Slepejší než ty! Čo tak zlá komédia, chlapci? Ne! Ty zmrde! Ja neviem, ty kokot. Normálne z toho broko na takúto vzdialenosť jedným typka na 2 hity a Marek proste 8 a že na A ja proste neuznám. To co bolo toto? To čo bolo? To čo bolo?